Priatelia, tak včera sa na stránke Sasky objavil status, že oni sú jediná strana, ktorej môžete veriť, že nič nezakáže. Neviem, čo berú za materiál, ale musí to byť fakt dobrá kvalita, lebo takto sa pamäť stratiť nedá. Kolíková, ktorá je v súčasnosti členkou Sasky, presadila pandemický ústavný zákon, ktorý neočkovaným ľuďom bez COVID pasu prakticky zakazoval chodiť von. Navrhla aj novelu trestného zákona, podľa ktorej by sa mali trestať ľudia, ktorí zdieľajú na sociálnych sieťach obsah, ktorý nejaká vyvolená osoba bude považovať za dezinformáciu. Saskári asi tiež zabudli, že podporovali vypínanie médií, ktoré Naď vyhodnotil ako hrozbu. Práve poslanci Sasky boli za to, aby sa zatvorili aj fitness centra a malé obchody. Pritom veľké supermarkety ostali otvorené a zarábali milióny. A tak množstvo prevádzok a podnikateľov skrachovalo. A predseda Sulík sa priamo v plene Národnej rady vyjadril, že nevadí, keď podnikatelia skrachujú, však prídu noví. Saskári sa chvália, že pomáhajú podnikateľom, ale jedine im spriazneným, ktorým dohadzujú biznis a taktiež by najradšej všetko predali. Zahraničným investorom, lebo podľa nich je štát slabý gazda. No zabudli povedať, že ministrom hospodárstva v tom čase bol Richard Sulík. Ale pri tomto materiáli, asi ktoré používa, tá pamäť sa naozaj stráca.